Ja si myslím, že Slováci si dali k srdcu, že treba dodržiavať pitný režim. Ale zase až tak dobre sme to nepochopili, lebo pitný režim by mal byť o vode, alebo o čaji, alebo niekedy kávička, alebo nejaká malinovka. Ale nám nejak viacej chutí ostrejšia malinovka, alebo ostrejší alkohol, alebo vínečko, alebo pivečko. Neviem, či je to správne. Skôr nie, lebo ja aj z vlastnej skúsenosti viem, ja pochádzam z dediny, kde kvôli tomuto pitnému režimu slovenskému bolo strašne veľa nešťastí rodinných, kopec ľudí zrazilo počas odchodu z krčmy domov, ja by som ich napočítal možno aj 10, kopec rozvratených manželstiev, skrachovaných manželstiev, kopec tragédií. Čiže ten pitný režim by sme my Slováci mali dodržiavať trošku viac s rozumom. Ja som, myslím, že 63. ročník, teda vtedy som sa narodil a všeličo si pamätám aj zo 60. rokov, aj 70., aj 80. a ja si myslím, že v 60. a 70. rokoch boli takmer všetci alkoholici alebo alkoholičky. Málo nás bolo, čo sme si nepričuchli k alkoholizmu. Vlastne aj ja. Ale mám to šťastie, že som sa spamätal, alebo že ma z toho boli žáha, alebo páli žáha a už bojím sa tých rán, keď sa skôr cítim mŕtvy ako živý a bolestivejší ako rozjarený. Mám celkom peknú príhodu z Írska. Boli sme v Dubline, v takej peknej krčme a sme sa rozprávali s normálnymi Írmi, nie so Slovákmi, ale takými kunčaftami, ktorí dosť slopo ináč. On príde do krčmy a dá si 2-3 whisky pochybnej kvalite a k tomu si potom dá, čo ja viem, 5, 6 až 10 až 20 pivečiek. Ale zaujímavé nám hovoril ten pán z Dublinu, že dokonca Briti dostávajú výplatu, myslím, že vo štvrtok. A keď neprídu v piatok do roboty s ospravedlnením, že má strašnú kocovinu, že mu to tolerujú. Aj v pondelok. Lebo vedia, že ten Ír potom rád príde ten útorok do roboty, aby si zarobil na ďalšiu opicu. Čo sa týka slopania v cudzine, ja mám takú skúsenosť, že všade sa viac menej pije úplne rovnako, akurát, že buď to tajá, že sa neopijú v krčme, ale doma, lebo je to lacnejšie, alebo na nejakej party. Ale veľa sa aj fajčí tráva, veľa sa šňupe, robia sa svinstva, len sa to tak nejak zatajuje a toleruje, no, buď rodičmi, alebo zamestnávateľmi. Takže vôbec to nie je až také rúžové inde, alebo rúžovšie ako u nás. Ja mám taký pocit, že my ľudia, a je jedno, že či sme čierni, alebo červení, alebo žltí, alebo bieli, že sme len ľudia, no a ľudia robia blbosti.